Viac ako polovica ohorkov z cigariet končí na zemi. V cigaretových filtroch sa pritom nachádzajú toxické a karcinogénne látky, ktoré vplyvom dažďov kontaminujú pôdu, vodu a aj ekosystém rastlín na živočíchov. Čistenie verejného priestranstva od takéhoto odpadu je na pleciach samozpráv. Prievidza sa preto zapojila do projektu, ktorého cieľom je znížiť množstvo voľne pohodených ohorkov. Mesto Prievidza uzavrelo dohodu zo so spoločnosť ŠPAK EKO Bratislava. Tá dohoda spočíva teda v tom, že mesto sa v nej zavezuje, že bude odstraňovať nedopalky z cigariét, najmä teda z verejných priestranstiev, napríklad i ručným zberom alebo zametaním. A spoločnosť nám za to poskytne finančný príspevok vo výške 46 centov na obyvateľa, čiže v celkovom objeme necelých 20 tisíc eur. Týmto mesto aspoň čiastočne pokrie náklady na upratovanie verejných priestranstiev, ktoré sa v roku 2022 pohybovali vo výške 143 tisíc eur. Mesto samozrejme na to, aby získalo potom tento príspevok, musí vydokladovať, že sa touto činnosťou zaoberalo. Tuto službu nám budú zabezpečovať pracovníci, ktorí sa i bežne starajú o údržbu verejných priestranstiev. Spoločnosť ŠPAK-EKO je dobrovoľnou iniciatívou tabakových spoločností, ktoré pokrývajú 98 trhu. Tie majú podľa európskej legislatívy povinnosť postarať sa finančne aj edukačne o odpad z tabakových výrobkov. V rámci slovenskej legislatívy vstúpi táto povinnosť do platnosti na konci roku 2024.